Ďakujem za úvod. Ja to spravím také trošku interaktívne a iné, lebo ja som skončil školu asi pred 9 rokmi, takže presne viem, akože, aké máte pocity, keď sedíte a chodíte na rôzne prednášky. Takže vám dám teraz proste veci z praxe, čo som aj testoval. Lebo ja sa snažím vlastne, nejakých 5-6 rokov som robil akože pre ľudí rôzne typy web stránok, s tým, že som vlastne nevedel nič o online marketingu. Potom po tých 5 rokoch som zistil, že vlastne čo je online marketing. Tak som potom presedlal a začal som sa venovať viac online marketingu. A potom ešte ma zaujala taká téma, to sa volá, že affiliate marketing, to znamená, že partnerský marketing. Affiliate je taká zaujímavá vec, ktorá súvisí tiež s online marketingom, a to znamená, že keď nemáte vlastný produkt, tak vy môžete propagovať produkt niekoho druhého a on vám platí za to províziu. A na to, aby celý ten proces prebehol správne, tak je strašne dôležitá vlastne komunikácia úplne od začiatku, keď príde nejaký návštevník na stránku, čo sa s ním deje, to sa nazýva tzv. Flow. Takže ja vám budem dávať také otázky, aby som vás trošku do toho zapojil. Takže napríklad, čo si myslíte vy, že je online marketing momentálne dnes? Môžete hocikto, to je to jedno. Alebo čo to niečo viete, alebo proste aký je váš názor? Ja som trpezlivý. Myslíte si, že to je toto, ten obrázok? Lebo takýchto obrázkov nájdete fakt, že tomu na Google, keď si dáte, že online marketing. Potom ešte príjemnejší obrázok. Je to toto? Celkom divočina, čo? Není to toto, ale je to toto. Toto je v podstate jeden z tzv. Lievikov, to sa volá, že panel. A v tom online svete sa to používa na viacerých miestach. Ja to teraz budem používať hlavne v súvislosti spojené s web stránkou, čiže tam máte hore, že website sales panel. A v tomto lieviku je vlastne znázornené, že čo sa deje s vami, keď niekam privítate. Čiže napríklad, keď chodíte na Facebook, čo je že akože brutálne neskutočne veľa ľudí je tam teraz, tak vy ste najprv nejaký vizitor. Proste sa niečo prišli, hľadáte nejakú informáciu a ste v nejakom konkrétnom bode. Čiže napríklad dnes ste rozhodnutí ešte vôbec nakupovať, v podstate iba zisťujete nejakú informáciu, niečo hľadáte. A teraz je veľmi dôležité, že ja, keď mám nejakú web stránku, alebo rozhodnem sa, že chcem niečo vám ponúknuť, alebo najprv teda ukázať nejakú informáciu, tak musím veľmi dobre vedieť, že akou formou chcem, aby som vás navigoval. To znamená, že kadiaľ chcem, aby ste išli. A na to vám veľmi dobre poslúži vedieť takýto lievik. Takže ja to akože zbehnem stručne a potom sa vyjadrím ku každému z nich. Čiže máte na začiatku sú vizitori, čiže návštevníci, potom máte engagement. Čiže ja sa vás chcem, alebo snažím sa vás nejakým spôsobom zabaviť. Hej? Facebook v podstate v globále je práve o tom, a väčšina ľudí tam chodí kvôli tomu, že sa tam bavíte. Hej? Vy tam defaultne nechodíte, že by ste hneď chceli niečo tam kupovať. Ale keďže Facebook potrebuje niečo zarábať, tak akože ponúkol možnosť, že sú tam rôzne tie reklamy napravo, hore, dole, vás to otravuje. Ale v globále ide o nejakú zábavu. Čiže keď sa teraz prenesem na nejakú klasickú web stránku, už hoci ako keď si zoberete, či už firemnú alebo osobnú, tak v prvom rade ja sa snažím toho návštevníka zaujať. Čiže ja po ňom chcem, aby na tej mojej stránke ostal. Lebo väčšinou, keď prídete na nejaký web, tak v podstate máte nejakých 5 sekúnd, sa rozhodujete, že či tam ostanete alebo tam neostanete. A to, aby som vás zaujal, tak to môžem urobiť napríklad tak, že musím do toho zapojiť trošku psychológie a tú psychológiu použijem do textu. Hej, čiže ja vás môžem napríklad na tom webe šokovať nejakým obrázkom, čo si všimli sa, že na Facebooku, že niektoré obrázky proste kúkate, že what the fuck is this? Ostávate na tom obrázku a proste, že wow. Takže podobný takáto emócia môžete zažiť tiež na niektoré web stránke. Čiže buď podľa obrázku, alebo to môžete pomocou textu. Hej, čiže je dobré a v rôznych segmentoch sa to dá použiť, že sa používajú také formulky typu, že taký príklad, že 7 typov ako ľahko schudnúť, napríklad, alebo 6 vecí, ktoré ste nevedeli, že sa dejú, keď XY. Hej. A to je vlastne fráza, ktorá sa používa a v podstate to znamená, že 5 typov ako niečo, ak urobíte niečo. Alebo že vedeli ste toto, teraz máte vlastne otvorenú otázku, že čo som nevedel, proste chcete sa pozrieť dnu. Takže toto je strašne dôležité, aby bolo použité na webe, nejakou formou tých engagementov je strašne veľa. A ja vám potom ukážem, že jak to vyzerá konkrétne na konkrétnych typoch webov. Potom máte call to action. Keď som vás zaujal a ten obsah
bol relevantný pre vás. To je ešte dôležitá vec. Relevantný znamená, že väčšina ľudí, ktorí browsujú po webe, tak vždy hľadajú nejakú buď odpoveď na nejakú otázku, alebo niečo, čo ich zaujíma. To je, dáme tomu povedzme, že jedna skupina. A druhá skupina, že majú nejaký problém, ktorý potrebujú riešiť. A tým pádom, keď zaujímam toho konkrétneho človeka, napríklad, že dávam taký segment, že, ktorý akože pomerne dosť funguje, tak to je napríklad, že segment, že chudnutia, čo je vlastne zdravá strava, tak ak som vás zaujal nejakými tipmi alebo nejakou jednoduchou radou, tak vy ostávate na tej stránke. A teraz ja vám musím dať nejaký call to action. Call to action znamená, že výzva k akcii. Čiže už chcem, aby ste niečo urobili. A ja vám to ukazujem na nejakom mieste na tom webe. Hej? Čiže napríklad, že stiahni si e-book tu, hej? Alebo demo verzia, niečo. Hej? A týchto butonov je tiež veľká kopa a dá sa potom aj testovať, ktoré napríklad lepšie konvertujú. To znamená, že na ktorý z tých butonov a z tých názvov najviac ľudia idú, klikajú a dostanú sa ďalej. Potom máte, že interakcia, čiže keď ste už robili call to action a vošli ste cez nejaký formulár, tak už vás v podstate mám v nejakom zozname. Lebo som si od vás vypýtal napríklad meno a e-mail. A tá interakcia znamená, že teraz v tomto okamihu môžem začať s vami komunikovať ďalej. Takže pokračujem v tej komunikácii, ktorú som začal na začiatku. Čiže keďže na začiatku bol nejaký, to sa volá, že, nazvime to, že hook, alebo nejaký darček, čo môže byť ten e-book, to môže byť nejaké tipy, to môže byť nejaké free video, ktoré vás čaká, keď vyplníte meno a e-mail a volíte dnút, tak pokračujem v tej komunikácii ďalej a vlastne nadväzujem na to, čo som vám povedal na začiatku. Čiže tu je tvoj e-book, tu si prečítaš ako XY a pokračujem ďalej. A vlastne už úplne od začiatku, ak ste si všimli, ako hovorím, tak vzniká tzv. Flow. Čiže sa vás snažím viesť. Väčšina firiem, ktorá má weby, tak má vlastne problém v tom, že oni nemajú žiadny tok. Proste oni vám tam nachrlia nejaké banery, nejaké linky, nejaké články, človek sa prečíta, ale vlastne ďalej na veľmi veľa weboch nie je povedané, že čo máte robiť ďalej. A ja vám to musím proste povedať, čo máte robiť. Čiže poďte sem, kliknite tu, stiahnite si tu a nakoniec, keď je celá tá komunikácia urobená dobre, čo znamená, že v podstate v priemere potrebujete asi 6 krát osloviť človeka, kým on získa predajné nastavenie. To znamená, že chce si niečo kúpiť. Čiže ja mu vlastne musím poslať ako keby 6 mailov, napríklad, že jeden e-mail denne, a v tom poslednom e-maili mu ponúknem zásahovým textom už nejakú predajnú vec, čiže nejaký produkt. A to je tá finálna konverzia. Čiže v podstate, či už čokoľvek budete robiť, čo si zvolíte, alebo na webe viacero spôsobov, ak sa dá zarábať, aj rýchlo, aj pomaly, aj jednoducho, aj ťažko, tak toto je jedna z najdôležitejších vecí, ktorú budete potrebovať vedieť. Lebo keď toto budete mať, tak ste brutálne napred proti obrovskému množstvu ľudí. Aj ako affiliate, aj ako normálny marketer. Čiže ja teraz idem ďalej a ukážem vám jeden spôsob takého jednoduchého flow. Čiže prvá vec, ktorú potrebujete zistiť, je, že musíte nájsť oblasť, ktorá je profitujúca. To znamená, že vy nebudete chodiť tam, kde je síce veľa ľudí, ale nikto si tam nechce nič kúpiť. Čiže viete, že tuto veľa ľudí sa pozerá, číta si to, ale že nikto tam nič nekupuje, existuje na to vôbec produkt. Takže musíte najprv zistiť, v ktorej oblasti sa pohybujú ľudia a ktorá je natoľko profitabilná, že by ste mohli buď vytvoriť produkt, alebo použiť niekoho produkt. Lebo vy nemusíte nutne vytvárať, keď napríklad nemáte ešte dostatočne informácií, že ako by ste mali robiť. Takže keď nájdete oblasť, ktorá je profitujúca, alebo správny trh, tak môžete robiť ďalšiu vec, v podstate veľmi jednoduchú, vytvoríte jednostránkový web. Tu vám za chvíľku ukážem, že ako to vyzerá. Jednostránkový web je web, kde není nič iné, je tam iba formulár, je tam iba nejaký obrázok a ponúkam vám niečo zadarmo. Či napríklad e-book, alebo zdarma video a to je všetko. Nič iné tam nie je tam žiadne menu, jedine možno dole, že nejaký copyright, to je asi tak všetko. Ako náhle máte taký jednostránkový web vytvorený a máte dobre urobenú psychológiu, uvidíte za chvíľku, tak potrebujete na tento web poslať návštevnosť. Návštevnosť tam môžete poslať z viacerých zdrojov. Môžete tam poslať návštevnosť z Facebooku, z Google, cez PPC, to sú rôzne platené spôsoby. Môžete tam poslať návštevnosť z blogov, z fór. Čiže zasa extrémne množstvo typov návštevnosti sa dá použiť a vytvoriť. Ale keď to chcete robiť správne, tak samozrejme, keď už ste zistili, že ktorá oblasť je profitujúca,
tak zároveň je dobre zistiť, že kde sa pohybujú ľudia, ktorých zaujíma tá oblasť. A potom sa snažíte dostať k týmto ľuďom. Čiže idete tam, kde oni sú. A odtiaľ sa ich snažíte dostať na tú vašu stránku, lebo to dáva zmysel. Hej? Nemalo by zmysel, čo robí tiež veľa firiem, že si kúpia nejakú platenú databázu, nejakých, ja neviem, že si dajú poslať proste 250 000 mailov, kde je strašne nízka konverzia a nikto tam skoro nič nechce, pár ľudí si dá niečo kúpiť. Takže sa snažíte to správne cieliť už od začiatku. No a keď vám ľudia vojdu do toho jednostránkového webu, tak vlastne začínate si budovať vlastný zoznam ľudí. A tento zoznam ľudí, to je druhá najpodstatnejšia vec po tom toku, ktorý bol na tom slade predtým, lebo to je vlastne vaša vlastná ekonomika. To sú vaši potenciálni klienti a z praktického hľadiska môžem povedať, že dávam príklad. Zoberte si, že máte nejakého finančného poradcu a on sa snaží zaháňať klientov. A väčšina z týchto ľudí zaháňa klientov, že bude referenciou a zo strašne veľa sa musí fyzicky stretnúť. Ale ich čas je obmedzený, majú iba 24 hodín a jasné, že sa nemôžu stretnúť proste s 30 ľuďmi za deň. Je to proste to nereálne. Ale môžu využiť, keď začnú budovať zoznam ľudí, môžu s nimi komunikovať pomocou webu. To znamená, že namiesto príklad 5 ľudí denne, oni môžu osloviť aj 150 ľudí denne. Čiže to je veľmi dôležité, toto si zapamätať. Že keď začnete budovať zoznam ľudí hneď od začiatku, aj keď ešte len vytvárate nejaký nápad, tak si vytvárate výbornú vec do budúcna. Lebo neskôr vy môžete ponúknuť niečo, čo už budete mať hotové. Takže budovanie zoznamu. Druhá vec. A potom nakoniec posielať tomuto zoznamu ľudí súvisiace produkty. Čiže keď už máte nejaký základný zoznam vybudovaný, tak treťou dôležitou vecou je, že sa snažíte s týmto zoznamom ľudí budovať dôveru. Oni musia získať vo vás dôveru. Takže nebudete posielať do prvého mailu furt niečo, že kúp si, toto je úplne perfektné, to sa ti zíde, lebo to nemáte ešte žiadnu dôveru, tí ľudia vás nemusia absolútne poznať. Takže najprv začnete riešiť nejaké ich problémy. A to zistíte, keď si správne pozriete oblasť, ktorá je profitujúca a budete vedieť, že ktorých ľudí zaujíma ktoré konkrétne veci. Čiže napríklad, keď zoberiete ten segment chudnutie, tak sa robí ešte taká vec, že máte avatara. Avatar znamená, že si predstavíte ideálneho klienta pre ten váš produkt. Čiže napríklad nejaká žena, ktorá sa blíži leto, ona má nejaký cieľ, čo neviem, chce schudnúť 10 kg a teraz vyskúšala, ja neviem, 28 diet, to nefunguje, ale vy viete, že s čím sa ona potýka, emocionálne. Tak je to môžete správnou formou napísať do tých vašich e-mailov, ktoré posielate tomu zoznamu. A keď to robíte dobre, tak ona získa dôveru vo vás a zároveň zistí, že teda viete, o čom hovoríte a že jej viete pomôcť s jej problémom. No a nakoniec je teda ponúknutý produkt. Takže teraz poviem trošku rýchlejšie, že som sa zakecal. Čiže k tomu prvému. Nájsť oblasť, ktorá je profitujúca, tak v podstate sú 3 také trhy, kde sú stále peniaze a stále tam peniaze budú sa pohybovať. To je vlastne zdravie, úspech, bohatstvo, životný štýl. Potom sa to dá rozdeliť, že teda zdravie máte napríklad, že máme diety, chudnutie, doplnky, prestať fajčiť, alternatívna medicína, bolesť hlavy, detské zdravie, wellness, dostatok energie, strach, nadváha. Toto sú vlastne všetko podkategórie, na ktoré ale už môžete priamo cieliť. A môžete si tu nájsť a vytvoriť nejaký váš produkt, ak vás to zaujíma. Dôležité, aby vás to aj zaujímalo tá téma, aby vás to istou formou bavilo. Potom druhá oblasť, to sú napríklad takéto podoblasti, že úspech a bohatstvo, obchodovanie, investovanie do zlata. Ináč veľmi veľa web stránok, napríklad teraz, keď sa to pozerám, ktoré ponúkajú napríklad investovanie do zlata a to sú vlastne affiliate partnery. Čiže oni nevlastnia tú firmu, oni nemajú to zlato, ale rozumejú napríklad tomu, že čo sa deje na trhu. Tak ten affiliate robí blog, napíše kopu článkov, dobrých článkov a potom cez partnerské linky posiela ľudí na nejakú web stránku, kde si ten človek môže kúpiť zlato alebo striebro. A vždy, keď toto on urobí, tak ten affiliate má províziu. A takto to vlastne funguje v tých ostatných segmentoch. Potom máte, že ako byť úspešný. To je ďalšia taká dobrá vec, že používanie fráz, že ako, spojení s niečím. Napríklad, teraz som pozeral nedávno na Google, že nejakých 10 najhľadanejších fráz, ktoré ľudia urobili, tuším, to bol za minulý rok, tak tam bolo napríklad, že ako zbaliť, že babu, potom, že ako sa boskávať, potom, že ako schudnúť, a ešte nejaké takéto veci. A to znamená, že keď toto ľudia najviac hľadajú, tak je tam niečo, čo chcú riešiť. Čiže zároveň viem, že OK, toto je zaujímavý trh, baví ma niektorý z nich,
tak sa mnou začnem pohybovať a začnem niečo vytvárať. Hej? Čiže tí ľudia to nehľadajú len tak, hej, že len tak to tam napísal. Potom je to životný štýl, tu máte, že mysel, telo, duch, tu máte tiež obrovská kopa web strán, osobnostný rozvoj. To je obrovská kategória, kde je ináč neskutočne veľa peňazí. A teraz nemyslím akože online produktov, ale napríklad aj prednášok a seminárov. Hej, keď ste niekedy boli, alebo niekedy budete a odporúčam vám to ísť na nejaký kvalitný seminár osobnostného rozvoja, tak to sú veci, ktoré proste stoja napríklad od 50 €, ale môžu stať aj 500, aj 1000, aj 2000. Hej, lístok na takú vec. Potom máte, že domáci miláčikovia, zoznamka, to je ďalší segment, študijné kurzy, móda, medziludské vzťahy, cestovanie, kozmetika, zelené nápady. Napríklad mám jednu známu, ona je vlastne v kategórii cestovanie. Ona robí také, že ľudia to v podstate volá, že to je dream job. Ona sa živí tým, že cestuje. Hej? A teraz spor je v tom, že dobre, že cestovať sa môžete rozhodnúť aj vy. Ale jak spravíte takú vec, že toto hobby, toto vaše cestovanie vám bude aj zarábať. Tak ona robila jednoduchú vec. Dohodla sa s hotelmi, že keď jej dajú ubytovanie, tak ona mu urobí recenziu na jej blogu. Hej? Takže ona išla pekne do krajiny, do veľmi veľa miest, na veľa miestach bola a stále vlastne permanentne cestuje, lebo sa presúva. Tak ona urobí recenziu toho okolia toho hotela, aké sú služby, kam sa to dá ísť, kam sa tam dá všade ísť, čo sa tam dá robiť. A hotel jej dá zadarmo teda tie dni, ktoré tam je, lebo ona je vždy napríklad v jednom, dajme tomu 2-3 dní. A zarobí tým, že na jej blogu, na ktorom už má tuším 25 000 odoberateľov, ponúkne tomu hotelu linku z toho článku, ktorý akože recenzovala, a za tú linku má zaplatené. Hej? A to môže napríklad aj, že $100 má za jednu linku. Takže keď si zrátate, že dokáže vygenerovať, čo neviem, že ich má 20, tak si spočítate, že koľko to je peniazy. Potom ideme ďalej. Vytvoriť jednostránkový web. Prečo som použil toto? Lebo toto je najrýchlejšie zrealizovateľná vec, ktorú môžete urobiť, aby ste okamžite začali budovať zoznam ľudí. Hej? Lebo keď vytvoríte štandardný web, napríklad nejaký blog, na WordPresse alebo na rôznych iných platformách, tak mu bude chvíľku trvať, kým proste, že vygenerujete články, budete sa musieť naučiť s tým robiť, s tým daným blogom, rôzne akože, jak sa to proste, akože, jak sa s tým narába, jak sa plnia údaje a tak ďalej. Ale jednostránkový web to je proste jedna stránka, je jeden formulár, jeden obrázok a trošku textu. Hej? Takže cieľom vlastne toho jednostránkového webu je upútanie pozornosti návštevníka na materiál poskytovaný zadarmo. To môžu byť tipy, triky, kniha, videokurs. Idem ďalej, budú tam také krajšie slajdy, hej, to také, akože, chcem to prejsť, aby ste to vedeli. Potom vybudovať zoznam ľudí, to som vám už vlastne povedal na začiatku, ďalej. Čiže cieľom je nielen získavanie e-mailových adres, že nechcete byť nejaký spamer, ale že proste niektorí ľudia robili kedysi také, že softy, že robili software, ktorý krádol e-maily, hej, to sa robilo kedysi. Takže potom vznikli databázy, že ste mali 700 000 e-mailových adres, a v podstate to bolo úplne mŕtve ten zoznam, lebo nájsť nereagoval, lebo tam nebol vybudovaný žiadna dôvera, žiadny trust. Čiže veľmi dôležité je získanie e-mailových adres, ale hlavne budovanie dôvery s tými ľuďmi. Čiže vy nemusíte mať nutne veľkú databázu, vy potrebujete mať databázu, s ktorou máte vzťah. Čiže vám stačí aj mať napríklad, ja mám takto zo pár listov, že dokopy tam je napríklad 1000 ľudí, ale je to veľmi kvalitný list. Čiže keď tam niečo pošlem, tak oni mi veria, že to, čo im odporúčam, že bude dobré. Potom teda posielať tomuto zoznamu súvisiace produkty. Takže potom, ako máme vybudovaný počiatočný zoznam, môžeme sa zaberať na ponúknutie nových produktov. To som vlastne tiež už povedal predtým. Takže ideme ďalej. Tu sa to vlastne opakuje, čiže cieľom je nielen predaj produktu, ale ďalšia práca s tým vzniknutým zoznamom. To znamená, že keď už im pošlete napríklad ten 6-7 e-mail, ktorý je predajný, tak to neznamená, že si teraz tam naskaču a kúpia si to, ale vždy je to nejaké percento ľudí, ktorí si kúpia. Takže s tými ostatnými, ktorí si nekúpili, komunikujete ďalej. A potom ešte dá sa robiť taká vec, že tí, čo si kúpili, to už tak akože pokročili krok, tak ich môžete oddeliť z toho zoznamu a oni sa vlastne stanú teraz už akože klientami. A klientom môžete ponúknuť iné veci. Hej? To je tiež ináč výborná vec. Takže teraz tu to tak jednoducho zobrazené, že vlastne akože what's a go. Takže máte tri v podstate dôležité veci, že doručiť, zaujať, vyzvať. A vlastne idete, že zľava doprava. Máte vždy, že definícia, cieľ, potom máte taktiky, ako to môžete urobiť a potom, že čo chcete merať. Čiže napríklad je, že niekto uvidí vašu správu, kdekoľvek, to je jedno,
Takže máte aký cieľ? Zvýšenie viditeľnosti a návštevnosti od vášho cieľového publika. Čiže chcete, aby tú správu uvidelo čo najviac ľudí. Teraz ako to môžete spraviť? Tam máte že taktiky. Máte SEO, PPC, sociálne siete, offline, platená reklama a meranie. Môžete merať, že rank, množstvo zobrazení, množstvo klikov na webe alebo inde. Potom máte, niekto sa zaujíma o vašu značku, obsah, alebo číta blog, tak chcete motivovať to publikum, aby čítalo váš obsah, viac tých článkov na tom blogu, a idete ďalej. Aby vás začalo vnímať ako hodnovernú autoritu. A toto je toto je v podstate brutálne dôležitá vec. Veľa ľudí dáva proste, každý deň máte neskutočné množstvo informácií na webe. A to sa nezastaví. Hej. To, keby sme sa stretli o týždeň, tak proste vznikne od tohto dňa do týždňa neviem koľko tisíc web stránok. Čiže je enormné množstvo informácií, ale je menej informácií, ktoré sú skutočne kvalitné. Takže keď začnete dávať kvalitný obsah, tak tým sa odlišíte skutočne. Hej? Ja tomu hovorím, že ja nemám rád také, ja to nazývam, že mambo jumbo, to sú také informácie, že ja vám niečo pol hodinu hovorím a teda vy to vôbec neviete prakticky použiť. Hej? Kdežto tu máte už napríklad konkrétny návod, čo by ste mohli robiť. Hej? A že ako to môžete robiť. A potom by som akože išiel ďalej, ale to bolo na jednu prednášku. No a potom máte posledný bod, že vyzvať. Čiže niekto vykoná požadovanú aktivitu, napríklad, že vyplní opt-in formulár alebo urobí objednávku, potom mať cieľ generovať kvalifikovaných záujemcov, následovateľov, čitateľov, neskôr zákazníkov. Jak to spravíte? Pomocou web formulárov, e-bookov, volanie na telefónne čísla, online chat, konverzný pomer do formulárov, volaní meráte. A teraz zaujímavé, som dneska čítal článok, že kedysi sa nepoužívali až tak online chaty na klasické web stránke. To máte tak, že prídete na web, a dole vpravo je také malé chat okno. Väčšinou to akože používajú hostingy. Že viete tam napísať, že neviete, čo máte urobiť, ak si máte objednať domenu, alebo hosting, a nejaký človek vám poradí, tak tieto mini-chaty sa dajú používať aj na iných weboch a ten chlapík tam dával takú štatistiku, že 5 krát to zvyšuje predaj. Pretože ten človek niekedy môže byť, že už mu chýba takto málo, aby si od vás skúpil, ale niečo ho zmetie na tom webe. Hej? Ale keď mu dáte možnosť, že tam je online chat a on vidí, že to je online a že môže komunikovať, tak vlastne uzavrete ten obchod. Čo je tiež akože veľmi zaujímavá vec. Ja to chcem tiež otestovať najbližšie, no a tu máte príklady. Čiže toto je klasický jednostránkový web, čo mám u mňa na jednom webe. Volá sa to vlastne v Amerike, že squeeze page. Squeeze kvôli tomu, že to znamená odšťaviť. Čiže vy odšťavujete jeho meno a e-mail výmenou za to, že mu niečo dáte. A tu je tiež použitá istá psychológia, čo som študoval aj rôznych marketérov amerických, čiže máte napríklad, že hlavný nadpis, máte, že obsahom naplnený e-book odhaluje 5 smrteľných chýb, ktoré sú brzdou podnikateľov. Teraz, ktorých 5, teda smrteľných preboha, čo sú za chyby. Idete ďalej a vy môžete rýchlo a ľahko týmto chybom predísť a mať web stránky, ktoré budú zarábať dlhodobo. Potom vám poviem, že čo získate a že ten e-book, teda že dostávate e-book, a že ten e-book sa skladá z 5 chýb, tam máte napísané, že aké sú to chyby a potom vám dávam call to action, že čo máte urobiť. Hej, a mierim vás teda tak, aby opticky ste si všimli v podstate ten nadpis a ten formulár. To je ďalšia taká vec, že vy nemusíte mať nutne, neviem aký krásny špičkový dizajn za proste 1000 eur, vy potrebujete mať funkčnú vec. Hej, aj keď je trochu škarečo, to nevadí. Keď vám funguje, to OK. Čiže toto je druhý tip. Toto bol launch minulý rok produktu, ktorý sa volá Email Academy. To urobil taký Čech, on sa volá David Kirš, taký už známy meno teraz. A v podstate toto bol kurz, že ako robiť email marketing. Čiže ako máte vytvárať maily, ako ich máte písať, čo si máte ako nastaviť. A toto bol jeho squeeze page. To je náš teraz aktívne. Keby ste napísali, že Email Academy.cz, tak uvidíte presne toto. A tu máte kombináciu squeeze page zasa inú, že máte video, taký teaser, v ktorom je niečo zaujímavé. A keď chcete teda vidieť ďalší obsah, tak opäť krstné meno e-mail, spustiť video. A potom ešte dobrá vec je, že hneď potom, ako nám vznikne viacero ľudí, ktorí toto urobili, že vliezli dnu, tak pod ten butón vy dáte Facebookový lightbox. Čo tiež zvyšuje prúd. Lebo keď tam vidíte vašich kamarátov, tak ste proste nastavení, že aha, že aj kámoš klikol, že áno, že asi to bude zaujímavé, idem sa pozrieť dnu. Čiže to vás zasa ešte viac vyzve, aby ste tam vošli. Potom je takýto typ. Všetko je to squeeze page, čiže všetko je to vlastne jednostránkový web, kde sa snažíte získavať kontakt. Toto je chlapík, tiež veľmi dobrý obchodník, špičkový marketér,
poznám ho osobne, volá sa, že Jirka Mazur, veľmi úspešný človek. A on vlastne s online aktivitami začal asi pred rokom a pol, alebo 2, a teraz patrí k veľmi dobrým afiliatom, veľmi dobrým partnerom. Tak si povedal, že tak urobil aj svoj produkt. A urobil takýto produkt, keďže jeho baví obchodovanie na burze, tak urobil, že hrajme si na burze. A to je vlastne jednoduchý kurz, na to máte napísané, že online minikurs pro všechny chytré a zvídavé lidi o tom, jak si vyskúšať obchodovanie na burze bez investíc, bez rizika a hravou formou. Zasa idete dnu, button máte červený, čiže není modrý, aby sa to strátilo, ale je to vidieť. Vstup do programu uzavřený, videá zdarma sú k dispozícii. To znamená, že tento typ skvízu, to možno potom na ďalšom, je spojený, v Amerike sa tomu hovorí, že launch, to znamená, že človek vytvorí nejaký kurz a v priebehu 2 týždňov vám uvoľňuje nejaký materiál. Napríklad, že máme 2 týždne, teraz je pondelok, tak pondelok ide prvé video, štvrtok ide druhé, o týždeň v stredu ide tretie a potom ide štvrtek, ktoré je predané. A tým pádom to končí. To znamená, že vy môžete jeho produkt kúpiť iba jedenkrát za rok, čo je tiež akože dosť zaujímavá vec. Potom bol takýto launch, to je že Elite Marketing Web, to je tiež česká vec. To je chlapík, ktorý vytvoril takú platformu, pomocou ktorej môžete veľmi jednoducho vytvárať web stránky, kompletne celú platformu. A urobil na to tiež launch. Toto je jeho squeeze page, kde je tam fejkované video, to znamená, že keď len tak kliknete hore, tak sa nič nedeje, ale máte napríklad zdarma e-book. Sa volá, že základy nádherného webdizajnu. Vôjdete dnu a uvidíte toto. A toto je v podstate, je to dosť moderná vec, v Amerike to funguje už veľmi dlho a ako nám to začalo prenikať asi tak 2 roky, 3 roky dozadu a toto je vlastne launch. Keď tam vidíte napravo, neviem, či sú tam dátumy, asi nie, tak tie videá boli uvoľňované vlastne postupne. Hej. Čiže nie je všetko naraz, ale vždy niekoľko dní po sebe. A prečo to tak bolo urobené? Bolo to urobené preto tak, že druhé video, keď ste nahrali, tak v prvom videu ste dostali x otázok od ľudí. Lebo tuto na konci toto není vidieť, ale tam všade je strašne veľa komentárov z Facebooku. Takže vy ste mohli odpovedať priamo na otázky tých ľudí, ktorí sa pýtajú a to ste mohli nahrať do druhého videa. A všetko, okrem jeho propagácie do jeho vlastného e-mailového listu, čo som hovoril na začiatku, že je dôležité, tak propagovali partnery. To znamená, že na týchto typov webov, to sú weby, ktoré dokážu počas jedného predaného dňa vygenerovať niekoľko miliónov. To je v podstate najrýchlejšia z vecí, ktorá funguje teraz. Hej? A je to urobené vďaka tomu, že to nerobíte sám, lebo nemáte hneď akože databázu, ja neviem, 40 000 kontaktov dobrých, ale máte partnerov. Takže keď použijete napríklad 10 kvalitných partnerov, ktorým dáte províziu 40%, teraz, aby som vás dal do obrazu, že koľko môžu zarábať afiliéti, lebo to sú veľmi, som povedal, že veľmi motivujúce sumy, tak keď stojí napríklad takýto kurz, napríklad, že 300 €, to je čo neviem, ročný kurz, kde je 7 modulov, tak afiliét môže dostať 40 až 50%. To nemáte normálne skoro nikde. A to sa dá urobiť len pri online infoproduktoch. To inde nespravíte, lebo neviete človeku dať z bežného fyzického produktu 50% províziu, hej. Lebo by ste nemali akože ostatné veci, jak zaplatiť. Takže preto je to veľmi dobrá vec pre afilov. Potom dole máte, že to už bol call to action na predajnú stránku, čiže chci znať cenu a tam bol potom taký predajný page. No a potom zaujímavá vec, to sa ma tiež niekedy baví pozerať, tuto robili taký pokus. To sa volá, že Unbounce, taký nejaký tool a keď si všimnete, tak tie dve stránky sú skoro totálne rovnaké. Hej? To sa hovorí, že čo je ten jeden rozdiel? Kto si všimne? Hej, to je správne. A toto sa robí, to je vlastne, že sa testuje konverzia, že čo bude viac konvertovať. Takže, a výsledok je ten, že keď dáte ľuďom príliš veľa možností, tak ich vlastne trošku dopletiete. Hej? Čiže menej je viac. A ten rozdiel je v tom, že oni ubrali jednu možnosť zo 4 na 3, všetko ostatné nehali a rozdiel bol 78% v konverzii. Čo je obrovský rozdiel. Hej? Čiže 78% ľudí sa rozhodlo na jeden z tých 3 balíkov. Potom bol takýto test, toto tiež je náš dobré. To je vlastne, tu môžete vidieť, že ak funguje psychológia, že vlastne aj jak fungujeme my ľudia. Toto bol test, to sa volá, že heatmapa, to znamená, že je software, ktorý trackuje pohyb, alebo eye tracking, ktorý trackuje pohyb očí a ukazuje to do heatmapy. Čiže
čím je to červenšie, tým viac sa tam oko zdržiava. A čím je to menej zelené a skoro vôbec, tak tým menej. Tak si teraz môžete všimnúť, že vlastne ľudia sa pozerajú pomerne dlho na to dieťa a na tvár. A potom sa trošku pozrú na nadpis, podnadpis, nejaké veci ďalej. A teraz toto je rozdiel. Toto je zaujímavé. Jedna fotka a sa pozrite na ten rozdiel. Toto je veľmi zaujímavé. To dieťa sa pozerá doprava, hore. A vy robíte čo? Pozeráte sa, kam sa pozerá dieťa. Čiže preto presuniete, že zdržíte sa aj na tvári, ale idete aj tam. Zaujímavé, že? A toto môžete používať úplne všade. A teda tí, ktorí robia s marketingom, tak to používajú. Samozrejme. Len tým, že ste vymenili obrazok. Lebo ten text a všetko vlastne ostal rovnaký. Potom bol takýto test, čo vlastne podobné ako predtým, že mali lekváre, a teraz bolo, že 24 príchutí. Teraz vyberte si 24 príchutí, hej. Alebo bolo 6. Tak máte rozdiel, že tu bolo, že 3% purchase rate, že objednávková, a tam bolo, že 30. Hej, čiže fakt menej je viac. Čiže radšej zvoliť menej vecí, ale kvalitných, a vy sa ľahšie rozhodujete. Hej, keď si všimnete, neviem, koľko si pamätáte, vy sa asi moc nepamätáte, ale kedysi dávno bolo v obchodoch, ste mali na výber napríklad, že 3 druhy mlieka, ja neviem, 3 druhy masla, nejaké 3 jogurty a bolo to vybavené, hej. Takže ste presne vedeli, čo chcete. A teraz, keď proste vôjdete do nejaké predanie, tak tam máte proste enormné množstvo veľa produktov, čo je v podstate je to zbytočné, hej, lebo vy si vždy vyberete nejaké konkrétne veci a tie si väčšinou opakovane nakupujete. Čiže aj marketingu na webe vlastne týmto je veľa povedané, hej, že máte napríklad veľa nápadov a teraz by ste to strašne chceli dať na web, tak im tam proste dáte teraz 48 vecí, ale to bolo zbytočné. Radšej vybrať tých 6 podstatných a presne takých, ktoré sa hodia na ten cieľový trh, ktorý chcete vy osloviť. Teraz, že cez čo sa dajú zbierať e-maily, keďže na začiatku bol ten squeeze page a ten jednostránkový web, tak sa to dá robiť pomocou týchto softverov, to sa volá, že email autoresponder. Ja využívam Aweber, to je taký americký. Potom je GetResponse, veľmi podobná vec. Mailchimp, to používa veľa ľudí aj na Slovensku. Smart Emailing je český, čiže to je taká výhoda, že v podstate všetko aj vnútri, aj v admine je český. Čiže keď niekto je na anglicky, tak sa tam ľahšie zorientuje. Kopa iných, teda že koľko to asi tak stojí. V podstate skoro všetky vás vyjdú najlacnejšia verzia nejakých $20 mesačne. S tým, že Mailchimp má zadarmo možnosť, že keď máte do 2000 ľudí v databáze, tak to máte zadarmo. A tým 2000 ľuďom môžete poslať, tuším, 12 000 e-mailov za mesiac, čo neurobíte. Ale môžete mať autoresponder a čo je jeho výhoda, že môžete vďaka nemu automaticky komunikovať s ľuďmi. To znamená, že nemusíte každým jedným poslať ten e-mail, vy si to nastavíte. Hej? Napríklad, že v pondelok ti pôjde prvý, s takýmto subjektom, s takýmto telom, o 4 dní ti pôjde tento, o 5 dní ti pôjde tento, o 2 dní ti pôjde tento. Hej? A veľa ľudí si náš myslí, že to ten človek píše, ale to nie je tak. Lebo vy chcete získať čas, hej? Chcete byť efektívni. Takže preto je dobre používať tieto autotooly. Toto sú weby, napríklad tých dvoch, naľavo je eWeber, napravo je Smart Emailing. A vidíte, že tiež používajú samozrejme isté marketerské veci. Čiže ten login je zvýraznený, tmavá farba, hej? Čiže tam chcú, aby človek išiel. Tu je to zasa v tom emailingu je zvýraznený celý ten pás, že to je podstatná vec a to si vlastne všimnete prvé. Čiže keď máte akýkoľvek web, tak väčšinou najtmavšiu vec vaše oko zaregistruje ako prvú. Potom ako vytvárať videá, to bol vlastne gro, čomu som sa chcel venovať. Keďže Pavučíka ja som mal pred rokom taký nápad, lebo ja mám strašne kopu tých nápadov, tak som akože dostal do takej podoby, že to je hotová šablona, ktorá je nahodená, je to funkčná platforma, je tam nahodený platobný systém, ktorý funguje, čiže človek, keď si objedná, môže zaplatiť a potom sa dostane k tomu kurzu, tak videá môžete nahrávať viacerými softvermi a môžete nahrávať viacero typov videí. To vám ukážem na ďalšom slajde. Čiže v tomto prípade napríklad, keď porovnáme teda, že čo je na trhu, tak máte free možnosti, to je napríklad, že Windows Movie, ak máte Windows Movie Maker, ak máte Windows, potom je, že Jing, Animoto, všetky sú free. Windows Movie Maker, výhoda, môžete trošku editovať, môžete sa tam hrať s tými vecami, môžete tam dávať fotky, môžete tam dávať kusy videí, ale nemôžete to nejak extrémne editovať. Jing je výborná vec, to používam v podstate furt. Ten nám môžem urobiť takú vec, že... Je tu fixka? Nie je.
Že máte napríklad nejaký web, vidíte to všetci? Máte nejakú hlavičku, nejaký obrazok, menu. A Jing je výborná vec v tom, že vy si chytíte niekde túto myšou a označíte si iba nejakú takúto plochu. A presne tú plochu, ktorú označíte, on vám nahrá. On vám nahrá video a on vám urobí aj screen capture, čiže odfotí vám fotku. A toto je perfektné, že keď chcete niekomu niečo vysvetliť, tak vy mu to nemusíte písať v 15 e-mailoch, ale vy mu urobíte presne toto. S tým, že vám to dovolí nahrať vždy 5 minút. Nahráte 5 minút, dáte, že upload na server, človeku pošlete linku a on to pozerá. Bohovsky efektívne, rádi vám to používať, fakt. Camtasia je od toho istého výrobcu, čo je Jing, ale to je v podstate profesionálny software, funguje aj pre Macy, aj pre Windowsy, stojí nejakých $300. Tam už sa dá editovať, tam sa dá robiť všelijaké vychytávky, ale nie je to zbytočne ťažké ako profesionálne videoprogramy. Hej. Čiže ja vám tu odporúčam konkrétne jednoduché veci, ktorými som si všetkými prešiel. Potom je Snagit, to je vlastne medzi tou Camtasiou, medzi tým Jingom. Potom je iMovie, to sú všetci, ak máte Macové veci a iPady, tak tam je iMovie, tiež ináč fajn tool. No a potom môžete nahrávať klasika, mobil, tablet, webkamera, foťak, klasická kamera. A enormné množstvo typov, ja som vlastne tiež takto hľadal, keď som sa rozhodoval medzi že ktorú kameru si kúpiť, s akým mikrofónom to spojiť. Tak keď si dáte napríklad, že how to make videos na YouTube, tak sa proste zbláznite, koľko je tam tutoriálov. Lebo ľudia tam nahrávajú enormne veľa vecí a veľakrát tam nájdete aj veľmi dobré videá. Zadarmo. Že si to nemusíte ani kupovať. Len trošku času tomu treba venovať. No a toto sú typy tých videí. Čiže napríklad máte jedno video, úplne jednoduché. Toto video je celé vlastne z obrázkov. Hej, že máte 20 obrázkov, ktoré idú po sebe a každý obrázok tam je napríklad 6 sekúnd. Hej, aby ho človek zaregistroval. 6 sekúnd, potom druhý obrázok, tretí, štvrtý, piatý. Hej. Potom je druhý typ videa. Toto je vlastne ten screen recording, hej, to je toto, že som si označil nejakú webku, tu som nahral, nahodil som to na YouTube. Vlastne, som to tiež popísal. Potom je niečo takéto, to je, že keď sa nahrávate kamerou pri whiteboarde, tu už treba viacero vecí, napríklad tu ešte musím akože vychytať svetlo, že keby som mal iné svetlo, tak to vyzerá lepšie. To je niečo takéto, hej, že tu by bola kamera, ja kreslím, nahrávam sa. Môžete to tiež sami urobiť, nepotrebujete neviem, nejakých x ľudí alebo extrémny video equipment, teraz sa to dá už urobiť fakt za veľmi dobrý budget. Toto je posledná verzia videa, že ste niekde vonku, čo je živé video a niekto vás točí, že vy rozprávate napríklad. Čiže to sú také 4 veci, čo môžete spraviť. Samozrejme všetko môžete dávať akože na YouTube, to už predpokladám, že poznáte. Teraz ďalšia vec, fotky, keďže som mal raz taký zážitok, že použil som fotku, ktorá bola nejako copyrightovaná, ešte k tomu bola z nejakej špeciálnej databázy, tak ma to stalo 500 € potom. Som musel zaplatiť a nedalo sa tomu nejak vyhnúť. Takže je dobre používať free fotky, alebo si robiť svoje fotky. A na to môžete použiť napríklad tieto weby. Hej? Čo máte x webov. Je tam kopa fotiek, jediná nevýhoda je v tom, že keď chcete kvalitné fotky, tak vám bude dlhšie trvať to nájsť. Hej, nájdete niektoré kvalitné, ale ja som napríklad taký, že ja mám dosť dobrý cít na výber fotiek a veľa free fotiek väčšinou nemá tú šťavu, ako majú niektoré platené fotky. Hej, že sú také fajn. Toto sú fotky, free. No a potom, kde to môžete propagovať, čiže napríklad urobíte video, či už tých fotiek, alebo nahráte to rôznym spôsobom, tak môžete propagovať na Facebooku, vo Facebook, na fanpageoch, rôznych grupoch, na Google, na blogoch. PPC je vlastne platená reklama, to je pay per click, to znamená, že platíte za to, koľko ľudí kliká na nejakú reklamu. Fóra, LinkedIn, to je skôr tak biznisovo orientované. Potom máte partnerov, čiže affiliatov, ktorí môžu propagovať váš produkt, alebo vy urobíte produkt a vy si získate affiliatov. Ďalšia vec, a potom máte cudzie blogy. Že môžete napríklad, robia sa aj také spolupráce, že keď sú nejakí dobrí blogeri, a vy máte nejaký dobrý content, tak sa môžete s nimi dohodnúť, že mu robíte akože guest post. To znamená, že vy napíšete článok a ten bloger vám ho zverejní. Ale je dobre samozrejme, že keď ten bloger má napríklad, ja neviem, 10, 20, 30 tisíc a viac ľudí,
za mesiac a umožní vám takúto vec, tak je to výborné. Hej, a on na konci článku uvedie vaše meno a link niekde na vás. Zasa, hej. Čiže to je ďalšia možnosť, ktorú môžete urobiť. No a potom toto som vybral, to je tiež môj kamarát, vlastne my sa už poznáme v tej komunite, čo sme, asi všetci. Tak toto je vlastne akože web Miša Kopeckého, to sa volá ako zbaliť. A tu vidíte niektoré z tých vecí, čo som spomínal. Nie je tu priamo formulár, ale je tam napríklad v strede tak pásik, čo je, tu je, že ako som dosiahol 114 stretnutí so ženami cez internet a tam je, že stiahni e-book zdarma. Hej, čiže tam vyzýva toho chalana, pretože jeho trafik defaultní sú chalani a mladí, ich, aby urobili nejakú vec. Potom tam povedal, že magnet, hovoríme nejakú babu, hej, čiže predpokladám, že ten jeho segment, tí chalani kúkajú, čo sa tam deje. Toto je akože taký krajší dizajn, je to nahodené na WordPresse, na blogu. Toto je druhá vec, toto je druhý človek, tiež výborný chalan, akože klobúk dole. To je mladý chalan, on ani nešiel na vysokú, má tuším 21 rokov, volá sa Martin Hlíka a on pomáha ľuďom, ako sa majú lepšie učiť. A má to dosť premakané. Hej. Dizajn, ako vidíte, to je krč, proste rok 5, ale kvalita tých materiálov, ktoré sú tam, je úplne perfektná. Hej, kľudne sa tam chodite pozrieť. Tam to je, že ako sa naučiť skôr s pomočkami. Tam máte ten e-book, hej, to je vlastne akože magnet, potom video. Odtiaľ, keď použijete niektoré veci, tak určite sa ľahšie budete učiť. To môžem garantovať. Keďže bol som na vysokých a viem, že ak ma to nebavilo brutálne, niektoré predmety. No a čomu sa venujem ja? Ja som vlastne zrealizoval za posledných, neviem koľko to už je, už máme pol roka a teraz to vyľaďujem, tak som urobil takýto kurz. To je online kurz, že nájde svoju vášeň. A teraz to vlastne všetko vyľaďujem, aby som zvýšil konverziu, respektíve, že to, čo ľudia robia a kam chcem, aby išli, aby klikali. Takže toto sa ešte zmení, ale zatiaľ je to takto. Potom teda pavúčik, ten vznikol, čiže ten som vlastne ponúkol túto Kataríne, že môžete akože niečo s ním vymysleť. Takže to vám dávam, môžete sa akože proste realizovať. Tam sa dajú potom nahodiť tie kurzy, čiže keď niečo urobíte, tak samozrejme je dobré to feedbackovať. Vždy, keď nejakú vec urobíte, tak vyskúšajte následovnú vec. Že ukážte to nejakým napríklad 10 ľuďom. Stačí vám 10 ľudí, že im proste zoberete laptop, otočíte to, hej, a ukážete, že pozri sa, že toto som urobil. A nič im nepoviete. A potom sa ho opýtate, že aký má feedback. Tak budete prekvapení, že čo niekto ľudia budú hovoriť. Hej. Ale neberte to osobne, hej, lebo niekto vám môže povedať, to čo je, ty kokosov, ja neviem, hej. Pohode, hej. Vy to musíte zobrať, že fajn, díky za feedback, idem to urobiť ďalej, idem to zlepšiť, hej. Čiže vždycky je dobré dávať si také malé ciele a tie robiť. Hej, že nedajte si nejaký veľký a potom budete stáť, že ty kokos, že ak to robiť, ale pomaličky. Čiže to je pavúčik. A toto mám vlastne teraz čerstvé, keďže som kedysi predával akože tvorbu webu a to ma už až tak nebavilo a baví ma skôr takéto veci ako konzultovanie. Vlastne teraz ako keby som vám dával nejakú istú formu konzultácie, tak som si robil tohto webcoacha a teraz budem riešiť napríklad, že ako to najlepšie spropagujem a tak ďalej. Takže tu som to úplne zjednodušil, urobil som e-book, ktorý sa volá, že to je tých 5 smrteľných chýb. A potom tam mám 3 také sekcie. Tu som urobil takú fintu, že použil som akože názvy tých položiek iné, ako sa používajú v tom segmente, lebo tieto veci sa používajú v zdraví, alebo v chudnutí, že máte že jedálniček, cvičné tréningové plány, ale ja som to použil pre segment marketingu, akože online, čiže úplne iný segment. Čiže to sú také 3 veci, s ktorými robím. No a to je záver teda, jedna fotka z Connectu, to je všetko, zatiaľ, takže môžete sa podne pýtať.